Dokážem z pamäti nakresliť loga známych značiek. Začneme Spotifyom, no a to by som možno mohol vedieť. Dáme si asi bielu farbu, keďže máme čierne pozadie, aby sme si spravili vlastne ten obrys. Tak to je iba takýto kruh, nie? Zdá, že je to kruh a teraz dáme zelenú a dáme takéto niečo. Presne, takto. To je čistý Spotify. Máme tu kruh a tieto zelené čiary, OK? No. Aha, tie farby som trochu myslel, je to úplne naopak. Android logo. OK, to teraz neviem vôbec ako vyzerá, ale tak dáme takúto hlavu. Akože viem, že je to robot, ale neviem si predstaviť, že aké má to telo. Tak toto zase dopadne, hej, pozrite, čo som nakreslil. Ja som extrémne zlý v tom kreslení. Ukáž? Aha, on nemá krk, ono proste rozdelené to telo a ja som rozmýšľal, či tie ruky má proste rovno alebo pri tele a je to úplne zle. Snapchat logo, to si vie predstaviť ako vyzerá, keďže to aj používam, takže by to nemuselo byť ťažké, no ale teraz akou farbou. Začneme hlavou, keďže to je asi najľahšie, to je taká okrúhla. A teraz ideme dole vlastne do toho spodku, to je takéto niečo, je proste klasický duch. Niečo mi tam brutálne chýba, no nič, ukážte, je to aspoň trochu podobné. Prosím. OK, ale toto je celkom dobré. Trafil som to trošku aspoň, musím sa aspoň trochu pochváliť.